Keďže projekt Vizio sa blíži ku koncu, mesto Holíč usporiadalo tlačovú konferenciu, na ktorej bola predstavená aj koncepcia rozvoja cestovného ruchu pre územie Záhoria. Konferencia sa konala 15. októbra v priestoroch Kultúrno-osvetového centra v Holíčskom zámku. Vítam vás všetkých prítomných partnerov projektu a hostí na dnešnej konferencii, tak ako bolo povedané Mačka Záberačka, po stopách starých minov, pekný a vystižný názor. Srdečne a osobitne medzi nami vítam partnerov projektu a tým je vedúceho partnera mesta Holabrum, našich zástupcov hlavného cezhraničného partnera mesta Holíč a strategických partnerov samozrejme. Musím zdôrazniť, že som rada, že vlastne v rámci projektu Internet, ktorá cezhraničnej spolupráce môžeme vyzdvihovať ten náš region, tie prihraničné oblasti. Som nesmierne rada, že v rámci projektu sa zrealizovali veľmi pekné a zaujímavé aktivity, na ktorých som sa zúčastnila. Fakt vynikajúce Grotárske komárske sympózium, infocesta pre novinárov, Linárske akadémie, dielčie aktivity pre tých najmenších a vlastne všetky tieto aktivity spojené pre všetky s realizáciou tohto projektu. Všetkých vás srdečne vítam, myslím si, že si užijeme všetci takto významnú konferenciu, prajem vám príjemný zážitok a teda aj krásne dopoludne. Ďakujem vám. Dlhoročným partnerským mestom Holíča je rakúske mesto Holabrun, ktoré bolo strategickým partnerom uvedeného projektu. Projekt Vizio, nazývaný Pohľad s výhľadom, bol podporený vlastne z cezhraničnej spolupráce Rakúsko-Slovensko 2014-2020. Hlavným vedúcim partnerom projektu je mesto Holabrun, hlavným cezhraničným partnerom je mesto Holíč. Ako som už spomínala, celkové oprávnené výdavky projektu sú vo výške skoro 1 800 000 eur pre mesto Holíč, cirka 580 000 eur. V rámci cezhraničnej spolupráce a finančných zdrojov tohto projektu bolo realizovaných aj niekoľko aktivít a podujatí so spolufinancovaním aj z rozpočtu mesta Holíč. V rámci tých investičných aktivít sme postavili rozhľadňu na hrebení, ktorá je dominantou momentálne mesta. Obnovuje sa, čiastočne sa rekonštruuje veterný mlyn. Na námestí je umiestnený infokiosk pre turistov a obyvateľov mesta, kde sa dozvedia vlastne informácie o pamätihodnostiach nielen mesta Holíč, ale aj okolia a tiež o meste Holabrún. Z tých neinvestičných akcií sa nám podarilo zrealizovať mnoho kultúrno-spoločenských aktivít. Jednou z nich je napríklad Summer Art 2021. Bola to veľká aktivita, ktorá pozostávala z celého množstva menších podaktivít, rôzne ochutnávky, špeciálit, sprievodné programy. Možno takým dôležitým momentom v celom tom projekte bolo kovácké a drotárske sympózium, ktoré sa konalo minulý rok. Naň nadväzovala výstava kovackého a drotárskeho umenia, ktorú mohli občania nášho mesta, ale aj turisti vidieť počas letnej turistickej sezóny 2021. Taktiež boli zrealizované projekty aj podujatia na rakúskej strane. Takže na začiatku samozrejme sme narazili na jazykové problémy, ale nakoniec sme našli v meste Holíč spolahlivého a veľmi ochotného partnera, s ktorým sme mohli riešiť aj náročné situácie a s ktorým sa vlastne podarilo realizovať projekt na veľmi dobrej úrovni. Môžeme povedať, že sme naozaj veľmi spokojní. Tak predovšetkým sme boli v dôsledku pandémie obmedzení a mali sme veľké problémy s realizáciou investičných aktivít, ako to bol napríklad zážitkový lesný chodník samozrejme. Ale boli to aj ďalšie veci vlastne, ktorým nemohlo prísť napríklad predstavenie muzikálu alebo výmena škôl, školská výmena žiakov. Tak tam si myslím teda, že výroba alebo produkcia filmu o Holabrune vlastne je veľmi dobrá kompenzáciou a náhradou za túto školskú výmenu. Pandemická situácia však obmedzila realizáciu projektu a podujatí taktiež na Slovensku i v Rakúsku. Projekt hodnotíme ako veľmi úspešný aj napriek tomu, že sme sa počas realizácie tohto projektu stretávali s mnohými nepriaznivými situáciami. Nemohli sa uskutočniť aktivity, pretože bola pandémia. Aj v rámci zlého počasia alebo nepriaznivého počasia sa niektoré aktivity nemohli uskutočniť. Ale hodnotíme ho pozitívne. Partnerom projektu je aj oblastná organizácia cestovného ruchu Záhorie, ktorá na konferencii predstavila koncepciu rozvoja cestovného ruchu na Záhorí.
Taktiež bolo predstavené aj nové logo Mačky záhoráčky, ktoré predstavuje zviditeľnenie mlynov na Záhori a symbolizuje aj spoluprácu s partnerom v Rakúsku. Dôležitým momentom v projekte bola aj taká marketingová časť, ktorá pozostávala vlastne z vytvorenia koncepcie rozvoja cestovného ruchu pre územie Záhoria a pre okolie mesta Holabrún. Taktiež bolo vytvorené logo a prebrané know-how z mesta Holabrún. Toto logo nazývame Mačka záhoráčka a artefakt tohto loga môžu návštevníci vidieť pri rozhľadni na hrebení. Záhorie je veľmi zaujímavý región, ktorého výhodou je hlavne dostupnosť z miest na Slovensku, z Českej republiky, ako aj z Rakúska. Na Záhorie je veľa možností na rôzne aktivity a poznávanie. V každom prípade je tu u nás na Záhorie čo propagovať a návštevníkom ukázať. Krásy regiónu budúcim návštevníkom odprezentujeme aj prostredníctvom médií.